Ako náhle vidia ľudia, že ten štát v niektorých situáciách nedokáže 100% zabezpečiť ich potreby, tak tí ľudia samozrejme logicky začínajú rozmýšľať nad tým, akým spôsobom sa prispôsobiť tej situácii. A ten trend naozaj medzi mladými ľuďmi je taký, ako keby diverzifikujú a snažia sa diverzifikovať nejakým spôsobom tie svoje zdroje a nejakým spôsobom nespoliehať sa len na štát. Trápia vás omeškané faktúry? Chcete získať svoje peniaze? Odborníci v Intrume vedia ako na to. Pracujú pre malé aj nadnárodné firmy na B2B aj B2C trhoch. Vymáhajú v mene klienta alebo odkupujú veľké balíky pohľadávok. Riešia mimosúdne i právne inkaso. Intrum je silný partner. Chápu veriteľa i dlžníka a dokážu riešiť nepríjemné spory medzi nimi. Pracujú efektívne a dlžníci sú s nimi nadmieru spokojní. Starajú sa o nich ako dlhový poradca s rešpektom k ich situácii a vy sa môžete venovať svojmu biznisu. Oslovte Intrum pre nezáväznú ponuku na intrum.sk/klienti. V Podcaste už opäť vítam výkonného riaditeľa spoločnosti Intrum Slovakia Martina Musila. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte opäť v Podcaste. Ja pre transparentnosť iba dodám, že tento rozhovor je súčasťou platenej spolupráce medzi Intrumom a Podcastom a dnes sa budeme rozprávať o nákupnom správaní Slovákov, či už pred pandémiou alebo teraz počas pandémie. A povieme si pár zaujímavých zistení, ktoré zistila spoločnosť Intrum, ktorá vydáva report European Consumer Payment Report. Vlastne z toho reportu budeme vychádzať. Tak možno na úvod, pán Musil, povedzte niečo o tom reporte, že čo je to za prieskum? European Customer Payment Report je jeden z najväčších reportov alebo prieskumov v rámci Európskej únie, ktorý sa zameriava na podrobnejší prehľad o každodennom finančnom živote európskych spotrebiteľov a ich výdavkoch. Je to vlastne report, ktorý Intrum pripravuje už od roku 2013, čiže je to jeho 9. 8. verzia. A v tomto roku sa v rámci do tohto reportu zapojilo viac ako 24 000 respondentov vo všetkých krajinách Európy. Čiže je to jeden z najväčších prieskumov, ktorý skúma to platobné správanie spotrebiteľov v rámci Európskej únie. A je to len v rámci Európskej únie, alebo je to nejako aj lokalizované na Slovensko? Samozrejme, tí respondenti sú lokalizovaní vo všetkých krajinách. Tá vzorka v každej jednej krajine je štatisticky významná alebo štatisticky nastavená tak, aby nám dávala pohľad a práve bolo umožnené porovnať to správanie spotrebiteľov medzi jednotlivými krajinami v rámci Európy. Opravím sa, nie je to len Európska únia, sú to európske krajiny. Perfektne. Tak poďme sa pozrieť na nejaké tie zistenia zaujímavé. Ja ešte len dodám, že celý ten report nájdete na intrum.sk/ECPR. A prvé také zistenie, ja som si ten report čítal, prvé také zistenie, ktoré ma zaujalo, že väčšina respondentov nakupuje menej ako pred pandémiou, aby znížila množstvo odpadu a žila jednoduchšie. Ja som bol veľmi prekvapený, keď som videl práve tento záver, som si myslel, že tým, že sme všetci zavretí doma, že proste nakupujeme oveľa viac, ale vyzerá to tak, že ľudia začínajú viac chápať ten dopad vlastne nákupného správania na planétu, na životné prostredie. Povedzte mi trošku viac o tom, že aké závery z toho vyplynuli. Toto je jeden z takých pozitívnych dopadov koronakrízy. Naozaj je zrejmé a ten trend je zrejmý naprieč celej Európy, že čím ďalej, tým viac spotrebiteľov alebo teda bežných ľudí začína sa zaujímať o to, aby to ich správanie alebo ten ich prístup k životu bol udržateľný, prípadne nejakým spôsobom ekologický. Samozrejme, tie čísla sa líšia od krajiny ku krajiny, ale ten trend je jednoznačný. Naozaj, čím ďalej, tým viac spotrebiteľov má záujem pozerať sa na tú svoju spotrebu z vyššieho hľadiska. Samozrejme, ten konzum ako taký zásadným spôsobom globálne neklesá. On stále rastie, ale rastie nám skupina ľudí, pre ktorých tieto parametre sú kľúčové. Takisto je zaujímavým zistením aj to, že čím ďalej viac respondentov je ochotných, ja to poviem tak, trestať firmy za neetické alebo za neférové správanie alebo neekologické. Naozaj vidno, že vo väčšine krajín, že čoraz viac spotrebitelia požadujú od firiem
dodržiavanie nejakých zodpovedností a dodržiavanie nejakých pravidiel. Dokonca 50% Slovákov tvrdí, že jednoducho nebudú nakupovať od firiem, ktoré poškodzujú prírodné prostredie. Je to priemer Európskej únie. V niektorých krajinách tento pomer sa prekračuje aj 60%. Takisto úzko súvisí ten dôraz na to etické správanie alebo udržateľné správanie je výrazne vyššie u mladšej populácie. Celkom viac ako tretina 18 až 44 ročných vyžadujú etické správanie a ak by zistili, že podnik koná neeticky, necítili by žiadnu vinu za to, že ak by porušili obchodnú dohodu alebo by nenakúpili alebo by dokonca neuhradili faktúru včas. Takže mladí ľudia, keď zistia, že tá firma sa nechová eticky, tak nezaplatia ich faktúru a vlastne až tak im to nevadí. Časti mladých ľudí, hej? A tá časť a ten podiel ľudí narastá. Zatiaľ to stále nie je väčšina, ale naozaj, ak to porovnáme s obdobím pred krízou, tak ten náraz je tam zreteľný. Ľudia ako keby trošku, alebo časť obyvateľstva, časť spotrebiteľov trošku spomalila a začala sa zamýšľať nad vecami trošku z iného pohľadu. A čo musím povedať, že je to asi veľmi dôležité pre životné prostredie a pre taký náš dlhodobý aj ekonomický rast, ktorý nie je úplne pod kontrolou. Chcem sa opýtať, je tento trend iba medzi mladými ľuďmi, alebo je ten trend medzi všetkými, medzi celou populáciou, ale je najväčší medzi mladými ľuďmi? Presne tak, ako hovoríte. Ten trend je viditeľný naprieč celej populácie. So vstúpajúcim vekom je o niečo nižší, ale výrazný posun je práve u tých najmladších respondentov, ktorí istým spôsobom, ono to aj súvisí, keď sa pozriete na to, čo sa deje po svete, tak práve tá mladá populácia dneska je tá, ktorá tlačí na to, akým spôsobom sa správame k planéte, akým spôsobom sa správame k životnému prostrediu a aký ten život necháme tým nasledujúcim generáciám. Čiže to hnutie tej udržateľnosti naozaj dneska je do veľkej miery tlačené alebo zvýrazňované práve tou mladšou populáciou. Toto je ako spotrebiteľský prieskum, ale firmy si asi odtiaľ môžu odniesť to, že by mali dávať väčší dôraz na nejaké také etické podnikanie, lebo bude stále viac a viac dôležité v budúcnosti. Jednoznačne áno, tie výstupy z toho prieskumu istým spôsobom nedávajú pohľad len o tom, ako sa správajú spotrebitelia, ale istým spôsobom aj ukazujú tie trendy. A práve pre firmy a podniky dávajú dôležitú takú spätnú väzbu o tom, na čo sa pripraviť alebo na čo si dať pozor. A dneska naozaj, ak spoločnosť pôsobí v segmente, kde sa nezaujíma o nejakú tú udržateľnosť alebo o nejaký zlepšenie vplyvu na životné prostredie, môže to byť pre tú spoločnosť do budúcna problémové. Ak príde konkurent, ktorý pochopí, že toto je oblasť, ktorej sa treba venovať, tak tieto spoločnosti môžu strácať podiel na trhu. Takže naozaj ten report je dobrý v tom, aj že spoločnosti majú istým spôsobom lepší pohľad, lepší priestor o tom pozrieť sa na to prostredie, ako sa mení ten prístup zákazníkov. To bola jedna téma. Potom druhé zaujímavé zistenie, ktoré som našiel v tom reporte, bolo, že kým v roku 2019 až 36% Slovákov za posledných 12 mesiacov meškalo s platbou minimálne jedného účtu, v roku 2020 to už bolo len 22%. Dá sa povedať, že tá kríza a tá pandémia zlepšila platobnú disciplínu Slovákov, alebo si len na to dávajú akoby väčší pozor, lebo vedia, že tu je nejaká neistota, že sa môžu dostať do problémov? Keď sa bavíme o finančnom správaní počas koronakrízy ľudí, tak sú tu dva také pohľady. Jeden pohľad je taký ten psychologický. A to, ako ľudia vnímali psychologicky to posledné obdobie toho roku a pol, a potom sú reálne ekonomické dopady. Ak sa bavíme o tom psychologickom postoji, tak naozaj ten príchod tej koronakrízy bol náhly, zásadným spôsobom zmenilo naše správanie a naozaj to prvé obdobie bolo najmä o tých emóciách, strachu, obavách, že väčšina z nás nevedela, čo bude, ako sa to bude vyvíjať. Všetci si pamätáme, že naozaj ten marec, apríl, máj minulého roku bol naozaj taký extrémny práve z pohľadu tej neistoty. Takže práve v tom období naozaj došlo k takému ako keby
pocitovému zhoršeniu situácie, že ľudia začali riešiť nejaké zastavenie splátok, odklady splátok. Niektoré oblasti podnikania samozrejme boli zásadným spôsobom postihnuté, gastro, turizmus a podobne, že naozaj títo ľudia sa aj reálne dostali do značných finančných problémov. Ale ekonomika ako celok v princípe sa ukázalo, že to nemalo až také zásadné dopady. A práve v tej druhej časti na jeseň minulého roku, možno významnejšie leto tohto roku, sa veľká časť tej ekonomiky dostala ako keby naspäť a tí ľudia si zvykli na tú situáciu. Hej? A práve v tento prieskum ukázal, že kým tie prvotné očakávania boli výrazne horšie, keď zhoršenia situácie, tak naopak reálne tá finančná situácia sa u väčšiny populácie zásadným spôsobom nezhoršila. Naopak, v istých kategórií došlo k zmenšeniu spotreby. Ľudia nemali možnosť toľko míňať, nemohli cestovať, nemohli chodiť na dovolenky, takže naozaj medzi ľuďmi zostalo viac finančných prostriedkov a ľudia mali priestor nad tým rozmýšľať nad tým, ako si dať veci do poriadku. Takže naozaj my sme zachytili ten trend, že ako keby viac ľudí bolo ochotných diskutovať o tom, ako si vysporiadať nejaké záväzky z minulosti, ako ísť ďalej s čistým štítom. Zaregistrovali sme oveľa viac vyšších platieb, čiže časť ľudí, tých, čo ušetrilo, investovalo do toho, aby si vysporiadali tie záležitosti, ktoré majú. Čiže to bola situácia, ktorá bola v lete. Samozrejme, keď sme vykonávali my tento prieskum, tak ešte tá situácia bola pomerne pozitívna. To leto bolo také optimistické. Samozrejme situáciu, ktorú tu dneska máme, sa diametrálne líši od toho, čo tu bolo v auguste. Takže ono to aj hovorí, že tie obavy ľudí do budúcna najmä smerovali k tomu, a na Slovensku to bolo obzvlášť špecifické, k lockdownu. Že to bola tá oblasť, ktorej sa ľudia čo najviac báli. Lockdownu, ktorý dnes opäť začal. Ktorý sa stal dneska realitou a ktorú sme teda všetci verili ešte v lete, ešte v septembri, že sa mu dokážeme vyhnúť, že sa to nepodarilo. Áno, bohužiaľ. Takže ak by som to zhrnul, dá sa povedať, že v Intrume ste zaznamenali zvýšený dopyt po splácaní dlhov? Takto by som to mohol zhrnúť? Ja by som to skonštatoval tak, že v priebehu, keď sa tá situácia takým nejakým spôsobom ukludnila, tak bola skupina ľudí, ktorí sa rozhodla, že vysporiadam si tie dlhy vo väčšej miere. Čiže tie splátky buď zvýšili, alebo uhradili jednorázovo. Čiže to bolo niečo, čo bolo oproti tej predchádzajúcej dobe rozdielne. Samozrejme, istým spôsobom to bolo kompenzované s tou skupinou ľudí, ktorí naozaj sa dostali do finančných problémov. A toto nesmieme zabúdať, pretože samozrejme, aj keď relatívne menšia skupina ľudí, ale stále dostatočne významná, mala problémy a mala reálne finančné problémy, pretože ich prevádzky, ich zamestnávateľia boli zatvorení, nemohli poskytovať služby a toto malo dopad na čas tej populácie. Keď sa možno trošku odkloním od toho reportu, vy v Intrume, ako k tomu pristupujete, keď niekto skutočne bol ovplyvnený tou koronou, beriete na to nejaký ohľad? V podstate Intrum a poviem väčšina spoločností, ktoré pôsobia, ktoré sú seriózne, pôsobia v oblasti inkasa manažmentu pohľadávok, postupovali veľmi podobne ako banky v tej prvej fáze. Čiže v momente, keď tá situácia prišla, tak sme veľmi individuálne posudzovali všetky žiadosti o či už odklad splátok alebo prerušenie splátok a naozaj aj v rámci spoločností, ktoré pôsobia v tomto segmente, došlo pomerne značnej časti úpravy splácania. Čas ukázal nasledujúcich niekoľko mesiacov, že tie obavy do značnej miery boli skôr psychologické ako reálne. Že naozaj väčšina týchto ľudí sa veľmi efektívne vrátila, veľmi rýchlo vrátila do toho spôsobu splácania, ako mali predtým. Že naozaj tá skupina ľudí, ktorí naozaj ten odklad potrebovali, alebo ho využili, alebo neboli schopní potom aj naďalej splácať, bola veľmi malá. Tá skúsenosť je veľmi podobná ako v bankách. Aj banky hovoria, že v podstate ten odklad splátok cirka 97-98% ľudí bolo schopných bez problémov sa vrátiť k tomu splácaniu a nejakým spôsobom pokračovať. Tá skúsenosť naša bola veľmi, veľmi podobná. Čiže ten dopad nebol nejaký zásadný.
Takže možno bol fakt, že len krátkodobý, hej? Áno, čiže toto bol ten prvý moment, ako sme pristupovali v rámci tohto. Samozrejme, ak sme videli, že sú skupiny ľudí, ktorí mali finančné problémy a reálne neboli schopní splácať, tak tam sa postupovalo a postupuje individuálne. Či už sa to nejakým spôsobom upraví, zostali znížené tie splátky, čiže každý jeden prípad bol posudzovaný individuálne. Ďalším zistením z toho reportu je, že Slovensko patrí medzi štvoricu krajín, kde ľudia subjektívne najviac pociťujú dopady pandémie na svoje financie a počítajú s tým, že potrebujú minimálne ďalších 12 mesiacov na zotavenie sa. Čiže dá sa povedať, že čo sa týka svojich financií, tak Slováci akoby negatívne, alebo takto Slovákov negatívne ovplyvnila tá pandémia? Tu je kľúčové to slovo, že ako to pociťujú subjektívne. Hej? Čiže naozaj tu je citeľne vidieť, že na Slovensku do veľkej miery ešte stále prevláda okrem tých krátkych období, kedy tá situácia bola dobrá, pomerne veľká miera neistoty. Osobne ja si myslím, a ja to interpretujem do veľkej miery aj takým spôsobom, že kým v rámci reálnych finančných dopadov tie dopady neboli až také veľké, to subjektívne vnímanie dopadov na krízy je výrazne vyššie na Slovensku. A to je práve spôsobené pravdepodobne aj tou nepredvídateľnosťou opatrení, ktoré na Slovensku máme. Hej, čiže naozaj ľudia častokrát nevedia si plánovať, nevedia nejakým spôsobom predikovať, čo sa bude diať. Hej, to sme svedkom aj diania nie len v minulom roku, ale aj posledných dní a týždňov, že naozaj niektoré tie opatrenia sú častokrát chaotické, ľudia vrátane mňa osobne sa častokrát strácame v tom, aké pravidlá dneska platia, ako máme postupovať, čo na druhej strane potom výsledkom toho je, že tie pravidlá sa nedodržiavajú do veľkej miery, pretože ľudia v tom majú chaos. A preto si myslím, že naozaj tieto vnímanie je práve vyššie, to subjektívne vnímanie práve v krajinách, kde je možno ten nepomer medzi reálnymi finančnými dopadmi a tými dopadmi, ako to vnímame. Čiže moja odpoveď na to je, že do značnej miery nie len tým, ale do značnej miery je to spôsobené aj práve tou neistotou a tou neschopnosťou predikovať, ako štát bude postupovať pri zmene situácie. Takže tak ako očkovanie možno ovplyvnili tí naši lídri a to, ako sa k tomu postavili, tak vlastne to vidíme aj tu, hej, v tom spotrebateľskom chovaní. Asi tam nejaká väzba presne aj je. Jednoducho ľudia, je to jasné, to nie je len počas koronakrízy, potrebujú jasný, korektný, zrozumiteľný prístup štátu a potom tá situácia sa zvláda samozrejme aj lepšie. Úzko s tým súvisí samozrejme potom aj, akým spôsobom štát pomáha. Hej, pri tých zvládaní následkov krízy. Hej, tá pomoc u nás, ak aj prišla častokrát neadresne, neskoro a tým pádom nie sme schopní nejakým spôsobom vybalancovať tie dopady. Áno, a presne aj to, čo ste spomínali, že vlastne veľakrát ľudia ani nevedia, na čo majú nárok, ako budú odškodnení a majú tam v tom trošku akoby taký neporiadok. Aby sme neboli len negatívni, tak ja som našiel jedno pozitívne zistenie. Vlastne z toho výskumu vyplýva, že hospodárska neistota vyvolala nový záujem o zvyšovanie finančnej gramotnosti v celej Európe. Ja osobne považujem finančnú gramotnosť na Slovákov za veľmi slabú stránku. Vieme, že ani vlastne na školách sa nič také neučí. A dalo by sa povedať, že pandémia trošku viac motivovala ľudí klásť na to väčší dôraz? Jednoznačne áno. Jednoznačne áno a plne s vami súhlasím, že otázka finančnej gramotnosti, najmä u tých ohrozených skupín obyvateľstva, čiže čo sú mladí ľudia v dôchodkovom veku, nízkopríjmové skupiny, je žalostná na Slovensku. Samozrejme, dejú sa niektoré veci, sú školy, sú oblasti, kde nejaké projekty začínajú fungovať. Čo je smutné, väčšinou sa jedná o projekty súkromného sektora a štát v tejto oblasti veľmi, veľmi zlyháva. Na druhú stranu a taktiež jedno z pozitívnych zistení, že nie len teda v rámci celej Európy, ale aj na Slovensku táto doba a práve táto neistota, táto možnosť nejakým spôsobom sa na chvíľku zastaviť a začať rozmýšľať v rámci tých lockdownov trošku viac nad tým svojim životom, naozaj ako keby otvorila tie otázky ohľadne finančného vzdelávania
najmä u mladších ľudí opäť, že tá mladšia generácia si začína do väčšej miere uvedomovať, že musí nejakým spôsobom mať lepšiu kontrolu nad tými svojimi finančnými záležitosťami. Musím počítať aj s tým, že nebude vždy len dobre, nebude ten príjem, ktorý mám dneska tu za rok a pol, za 2, za 5 nemusí byť. Tým pádom musím si tvoriť nejakú finančnú rezervu a tieto otázky si títo ľudia začínajú vo väčšej miere klásť, hľadať na ne odpovede. A tým sa aj mení možno ten priestor, spôsob, ako tí ľudia hľadajú tie odpovede. Keď v minulosti tým hlavným zdrojom nejakej tej finančnej gramotnosti boli kamenné inštitúcie typu nejaké školy, banky a organizácie, ktoré spravujú peniaze, tak dneska sa k tým zdrojom vo veľmi výraznej miere pridáva internet, čiže ľudia hľadajú tie zdroje voľne prístupné a hľadajú ich tie, ktoré sú dostupné na internete, čo môže byť dvojsečná zbraň. Samozrejme, tie informácie na internete nie vždy sú správne a tu je možno priestor na to, aby sa tie zodpovedné orgány možno aj zamysleli, akým spôsobom a kam majú smerovať to vzdelávanie tých ohrozených skupín obyvateľstva. Čiže opäť je tu aj informácia na to, akým spôsobom čo najefektívne nastaviť to vzdelávanie, ako posunúť celú tú spoločnosť niekde ďalej. Takže áno, toto je pozitívna skúsenosť, je to pozitívne zistenie a je s ním treba ďalej pracovať. Ďalším takým pozitívnym zistením, ktoré vlastne veľmi súvisí s týmto, ale povedzte mi, či som to pochopil správne, že mladí ľudia sa už menej spoliehajú na nejaký dôchodok a viac to berú akoby do vlastných rúk a hľadajú si sami tie informácie a snažia sa sami si, povedzme, že našetriť nejako na ten dôchodok a na tú starobu. Vyplýva toto z toho prieskumu, alebo som to nejako inak zle pochopil? Čiastočne áno. Ono to istým spôsobom súvisí aj s tou osobnou skúsenosťou ľudí. Ako náhle vidia ľudia, že ten štát v niektorých situáciách nedokáže 100% zabezpečiť ich potreby, tak tí ľudia samozrejme logicky začínajú rozmýšľať nad tým, akým spôsobom sa prispôsobiť tej situácii. A ten trend naozaj medzi mladými ľuďmi je taký, že ani len mladými, ale naozaj, že ako keby diverzifikujú a snažia sa diverzifikovať nejakým spôsobom tie svoje zdroje a nejakým spôsobom hľadať a nespoliehať sa len na štát. A to tiež si myslím, že je pozitívne zistenie, že ľudia ako keby berú do vlastných rúk tú svoju zodpovednosť za financie. Ono to úzko súvisí s tým finančným vzdelávaním. Ak ste finančne vzdelaní, ak máte prehľad o tom, akým spôsobom spravovať svoje financie, tak istým spôsobom viete zobrať väčšiu mieru zodpovednosti do vlastných rúk. Tak už len to, že tí mladí ľudia vôbec myslia na tú budúcnosť a na ten dôchodok, už len to je pozitívne. Áno, dostali sme sa z tých rokov, poviem, bezbrehého rastu, keď si vezmeme od tých posledných rokov 2014 po skončení poslednej finančnej krízy, tak naozaj máme za sebou 5-6 rokov skutočne extrémneho a výrazného ekonomického rastu v rámci celého sveta, Európy aj Slovenska, že naozaj tá situácia bola veľmi, veľmi optimistická a málo kto myslel v tej dobe na nejaké tie zadné vrátka. Všetci sme si nevedeli predstaviť alebo nechceli predstaviť, že môže nastať aj nejaká situácia, ktorá to otočí. A tá situácia nastala. Poviem, koronakríza bol začiatok, samozrejme teraz sa objavujú ďalšie problémy, inflácia, problémy v dodávateľských reťazcoch, nedostatok surovín, veci, ktoré istým spôsobom sa začínajú zdôrazňovať a ľudia začínajú čím ďalej tým viac rozmýšľať nad tým, ako si nastaviť ten svoj život, aby bol udržateľný. A dostávame sa istým spôsobom na začiatok toho, čo sme rozprávali na úplnom začiatku. Tá inflácia ma celkom zaujala, lebo vieme, že to je veľký problém. Ako to vôbec ovplyvní to spotrebiteľské chovanie? Začnú menej utrácať? Inflácia, ja možno by som sa na tú infláciu pozrel možno trošku z pohľadu práve tej oblasti, kde pôsobíme a z pohľadu nesplácaných pohľadávok. Že samozrejme tie ceny, keď rastú, tak istým spôsobom, áno, tá spotreba môže sa znižovať, ale z pohľadu tých nesplácaných pohľadávok práve pri zhoršovaní tej ekonomickej situácie je len
je štandardná história, nám to viackrát ukazuje, že ten objem nesplácaných pohľadávok bude narastať. Hej, že ľudia budú mať väčší problém nejakým spôsobom platiť za tovary služby a ten problém bude narastať. Kým v minulosti ten podiel nesplácaných pohľadávok na Slovensku, ale aj v rámci celej Európskej únie bol veľmi, veľmi zanedbateľný, naozaj bol veľmi nízky a pre väčšinu firiem to bola oblasť, ktorú vedela veľmi ľahko vykryť rastom. Hej, čiže ak ste mali len nejaké pár desatín percenta straty z nedobytných pohľadávok, tak vedeli ste to v rámci toho rastu, ktorý tam bol vykryť. Dneska, keď ten rast sa spomaluje, keď ten objem pohľadávok narastá, to riziko samozrejme pre toho podnikateľa narastá. Hej, že v momente, ak sa mu zvýši na nejaké percento 2, 3, 5, tak zrazu sa môže stať, že tie nesplácané pohľadávky mu nulujú maržu. Hej, že zrazu podniká a tá marža, ktorú tam má, zrazu ju nemá. Tým pádom aj podnikatelia si toto uvedomujú, že pri tejto situácii, kedy jednak sa spomaluje tá ekonomika, jednak dochádza k inflácii, k menšiemu predaju, že musia sa zaoberať oveľa väčšej miere tými pohľadávkami, musia rozmýšľať možno v predstihu a zamýšľať sa nad tou prevenciou, akým spôsobom tým pohľadávkam budú pristupovať. A toto tiež je jeden z dôsledkov, že naozaj firmy ako keby vo väčšej miere začínajú reflektovať to zmeny správania zákazníkov a začínajú rozmýšľať nad tým, ako podnikať udržateľnejšie. Hej, že možno už ten rast nie je len jediný ten faktor, na ktorý sa pozerám, ale pozerám už aj na toho partnera, ako mať produkt, ktorý bude zaujímavý pre tých mojich klientov aj v týchto ťažších dobách a podobne. Dalo by sa teda povedať, že pri vyššej inflácii a spomalení ekonomiky je väčšia zadlženosť? História ukazuje, že áno. Áno, že ako náhle tá ekonomika funguje horšie, tak áno, je väčší objem nesplácaných pohľadávok. Úzko to súvisí aj tým, že rastú úrokové sadzby. Samozrejme, my sme, keď si vezmeme, Slovensko je v tomto smere trošku chránené práve tou skutočnosťou, že je súčasťou Európskej únie a teda alebo eurozóny, hej, a ten náraz úrokových sadzieb u nás nie je taký viditeľný, ale stačí sa pozrieť do Čiech, hej, kde naozaj v priebehu krátkeho času došlo k pomerne značnému nárastu úrokových sadzieb. To znamená, že to úverové zaťaženie pre občanov narastá. Splátky, ktoré splácali v minulosti ľudia skrz nárastu týchto úrokov rastú a tým pádom ľuďom zostáva menej peniazy a sú schopní menej platiť. Čiže áno, veľmi úzko to súvisí a toto je trend, ktorý je možné očakávať. A už je potom na štátnych orgánoch, aby to nejakým spôsobom dokázali udržať v rámci nejakých priateľných hraníc. Keby ste mali porovnať Slovensko v rámci Európy, ako sme dopadli? Rozumiem, že tam bolo viacej častí v tom reporte, ale keby ste tak mali celkovo zhodnotiť, že ako sme dopadli v tom spotrebiteľskom správaní v porovnaní s inými európskymi štátmi? Závisí od toho, v akej oblasti. Keby som to mal možno tak veľmi zhrnúť, tak to, čo sme už spomínali. Slovensko je v tej skupine krajín, kde subjektívne ľudia vo väčšej miere cítia dopady tej koronakrízy a to úzko súvisí s tým, akým spôsobom ten štát funguje. Takisto patríme medzi tie krajiny, ktoré majú problém a vnímajú problém vo vzdelávaní a v spôsobe, akým štát je schopný a pomáha po vzdelávaní tomu obyvateľstvu a ľuďom. Na druhú stranu v ďalších ukazovateľoch, čo sa týka toho, ako rýchlo čakáme nejaké zotavenie, patríme niekde do toho priemeru. Sú možno nejaké posledné rady, ktoré by ste dali na záver? Možno aj v oblasti toho, čo už sme sa rozprávali. V prvom rade táto kríza, ktorá tu bola, alebo ktorá tu stále s nami ešte je iná ako tie predchádzajúce. Nie je finančná. Je to kríza možno nejakého správania, je to kríza zdravotná, prináša so sebou narušenia dodávateľských reťazcov, čiže iné problémy, ako boli v minulosti a prináša so sebou aj
do istej miery príležitosti zastaviť sa a zamyslieť sa. A toto je, myslím, takéto jedno z pozitívnych zistení, že naozaj vo veľkej miery nielen spotrebitelia aj firmy aspoň z časti využili túto krízu aj na také možno trošku bilancovanie toho, že akým spôsobom sa bude ten môj život, to moje podnikanie ďalej vyvíjať. Ľudia prestali ako keby, alebo značná väčšina ľudí prestalo rozmýšľať nad tým v krátkodobom horizonte, ale začína si robiť a začína rozmýšľať aj nad dlhodobými plánmi. Hej, že uvedomuje si, že aha, to, čo platil posledné 2, 3, 4, 5 rokov, nemusí platiť v dlhšom časovom horizonte. Tá ekonomika, ten svet je cyklický a striedajú sa dobré a horšie obdobia a ľudia ako keby potrebovali tú reálnu skúsenosť a reálne zažiť, hej, výrazné zhoršenie situácie a výrazné zmenu toho status quo, ktoré tu bolo a aby nad tým začali nejakým spôsobom rozmýšľať. Zároveň táto doba, čo si myslím, že čo by som akože ešte počiarkol, je, že významným spôsobom urýchlila elektronizáciu vo všetkých oblastiach života. Naozaj, či už sa bavíme o pracovnom prostredí, povedzme si všetci, pred rokom a pol, koho z nás by napadlo, že vieme 100% práce spraviť z domáceho prostredia. No takých zamestnaní bolo naozaj minimum, ak sa bavíme o klasickom zamestnaneckom pomere. V tých kancelárskych prácach samozrejme stále sú oblasti, kde tá práca z domu nie je možná. Ale naozaj veľké množstvo práce bolo presunuté domov za extrémne krátky čas. Naozaj tá elektronizácia bola tak tlačená a veci, ktoré sa nedali vyriešiť roky, v niektorých spoločnostiach boli zrazu za 2, za 3 týždne vyriešené a začali fungovať. Istým spôsobom zmenila aj nákupné správanie, tiež možno aj pozitívnym, aj negatívnym smerom. Pozitívne jednoznačne je to, čo sme vraveli, je tu tlak a bude tu tlak na tú udržateľnosť, na to ekologické správanie. Firmy, ktoré sa budú vedieť prispôsobiť a budú vedieť ponúknuť produkty, ktoré preukázateľne znižujú tú ich záťaž na prírodu alebo na životné prostredie, tak osobne si myslím, že toto bude konkurenčnou výhodou pre tieto spoločnosti. Perfektné. A toto si myslím, že je veľmi, veľmi dôležitý záver toho reportu, lebo ako ovplyvňuje to všetkých nás na tejto planéte, takže nech je to podnikanie čo najviac etické a udržateľné. Za mňa, mne sa taký trend páči. A zhodneme sa v tomto, takže... Super. Keby ešte niekoho zaujímal celý report, ešte raz pripomeniem tú adresu, na ktorej sa dá stiahnuť, intrum.sk/ECPR. A pán Musil, vám veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor. Nemáte za čo, bolo mi potešením. Pekný zvyšok dňa. Takisto majte sa krásne. Do počutia, dovidenia.